Dnes si pripomíname Deň obeti holokaustu a rasového násilia. Odkazuje na konkrétnu historickú udalosť, prijatie protižidovského kódexu z roku 1941. Na základe nariadenia vlády prišlo židovské obyvateľstvo o základné ľudské práva. 9. september bol vyhlásený za pamätný deň v roku 2001. Pred 77 rokmi vláda vojnového slovenského štátu vydala jedno z najtvrdších protižidovských nariadení. Obsahoval 270 paragrafov, podľa ktorých boli Židia zbavení základných občianskych práv. Zavádzalo rasovú definíciu pojmu Žid, zavádzalo nový pojem do slovenského práva, a síce pojem židovský miešanec, a aj slovenské vládne miesta sa v tej dobe nechali počuť, že je tvrdšie, ako boli norimberské zákony v nacistickom Nemecku. Podľa historika bolo práve prijatie protižidovského kódexu jedným z míľnikov vo vývoji holokaustu na Slovensku. Len z nášho územia deportovali do táborov smrti 10 tisíce Židov. Najtragickejší bol rok 1942, kedy bolo vyvezených takmer 58 tisíc ľudí. Slovenskí predstavitelia boli varovaní z rôznych miest o tom, že Židia vyvážaní zo Slovenska sú ohrození týmto spôsobom na živote. Protižidovské zákony sa týkali aj vlastníctva. Ako pripomína historik, priebeh arizácie, teda núteného prevodu majetku, bol sprevádzaný obrovskou mierou korupcie. Najväčším arizátorom bol štát. Známe sú však rôzne príbehy. Napríklad bratislavský antikvariát Steiner arizoval spisovateľ Ľudo Ondrejov. Viacero prípadov poznáme, podobne ako v prípade antikvariátu Steiner, kedy arizátor po tom, čo majetok arizoval, v podstate sa vyjadril písomne, že Židov, teda pôvodných majiteľov tohto majetku, viacej nepotrebuje a že by mali byť deportovaní. Historik zároveň dodáva, že v niektorých prípadoch konali arizátori po dohode s pôvodnými majiteľmi v snahe pomôcť im. Práve pre tých, ktorí sa postavili na stranu Židov a prispeli k ich záchrane, je určené ocenenie Spravodlivý medzi národmi. Na Slovensku ho zastrešuje veľvyslanectvo Izraela. Odovzdáva to hrdinstvo a morálny odkaz. Vždy sa dá nejakým spôsobom pomáhať a vždy sa dá nejakým spôsobom, nemusí to byť so zbraňou, postaviť proti tomu zlu a nás. Pamätnými dňami vzdávame úctu tým, ktorí sa stali obeťami, no je to zároveň príležitosť hovoriť o tragických udalostiach. Podľa odborníkov je to obzvlášť dôležité v súčasnosti, keď sa objavujú ľudia, ktorí sa snažia zločiny, akým bol holokaust, popierať. Teda budeme fakt takto spoločne si tieto veci pripomínať, tak nech to prezvenie, budú sa opakovať, bude to mať význam. Dagmar Hrubšová, TA3.